Nechaj to! Polož to. Prestaň. Začína sa hodinka sisinkinej mužskej krásy. Priatelia, moji zlatí, aby ste boli ešte krajší, aby ste boli pôvabní, príťažliví, mladí, krásni. A preto sisinka vám priniesla jedné úžasné krémiky. Mám tu nočný, mám tu denný, regeneračný, na suchu aj mastnú pleť, Vlado. Len cez moju mŕtvolu. Ty to potrebuješ ako soľ, môj zlatý. No prepáč, Sisa, ale toto ja určite nepotrebujem. Potrebuješ, potrebuje to aj tvoja žena, aj tvoje deti, aj tvoji susedia, aj ich psi. Prečo? Čo sú takí suchí? Nie, ale ja musím z niečoho žiť, vieš? Ja čo keby si sa začala živiť prácu? Nie, to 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 povedz svojmu kamarátovi, dobre, ktorý ma vyhodil z práce, lebo nemá so mnou súcit. S úbohou matkou, ktorá vychováva dieťa, nemá mu čo dať do úst ráno. Ale vy, moji zlatí, vy mi určite pomôžete. Však krásny, moji oteckovia zlatečky. Nie, no tak mne je tak ľúto, že ty si taká chudera. Jo, ja som veľká chudera. Aj mne je to ľúto, strašne. Uh-huh. A toto ja si na seba. Jasné, krémy sú pre babi. Tak na zdravie. Na zdravie. Ale prestaň, tak ja nechcem čiapku, fakt, akože vidím, ak sa tvárite. Veď, nechaj si to, vyzeráš to super, ako taká pekná tetka. Ako tetka ze Záhoráča, predáva kyselé zove. Veľmi vtipné. Ah, to je relax, toto. Skutočne, toto je jeden ohromný relax. Áno, tak si pripíme na relax. No, na relax. Chlapskú pohodu. A na sisinku, bez ktorej by toto všetko ani len nebolo. Ahojte, ak chcete odoberať náš kanál, kliknite sem. A ak chcete vidieť ďalšie video, ktoré sa vám páčilo, kliknite sem.